dnešnej relácii vítam ministerku kultúry Martinu Šimkovičovú. Dobrý deň. Dobrý deň. Pani Šimkovičová, hlavnou dnešnou témou samozrejme je rezort kultúry, ale začal by som takou všeobecnou otázkou prezidentskými voľbami. Strana, za ktorú ste ministerkou, to znamená Slovenská národná strana, mala najprv svojho vlastného kandidáta Andreja Danka. Ten sa vzdal kvôli podpore Štefana Harabina a napokon ste v druhom kole podporovali Petra Pellegriniho. Ako to vnímate vy osobne? Bol to optimálny postup? No, tak myslím si, že Slovenská národná strana ako jedna z najstarších strán dala svojho kandidáta, čo je úplne prirodzené, a bol ním Andrej Danko, veď kto iný by aj kandidoval. A keďže sme vedeli, že tam teda nie je šanca uspieť, ale aspoň to skúsil, tak sme urobili dohodu s pánom Harabinom. No a následne teda sme vedeli už, kto sa dostal do druhého kola. A tam to bolo úplne jasné aj podľa toho, ako jednotliví kandidáti vystupovali v rozhovoroch. Videli sme, kde je pán Pellegrini a kde je teda jeho protikandidát, ktorý sa absolútne, myslím, že predstavil aj v deň volieb, kedy už bolo teda jasné, aké sú výsledky a kto sa stane prezidentom Slovenskej republiky na nasledujúcich 5 rokov, tak tie záverečné slova pána Korčoka boli absolútne výpovedné. Akým spôsobom teda viedol aj celú kampaň a kto je on ako osoba. Takže som rada, že sme podporili pána Pellegriniho. Okrem toho ide aj o to, čo vlastne rozprával v tej kampani, aby sme teda podporili to národné slovenské a aby sme boli hrdí na naše Slovensko, aby sme neišli cestou boja a bojovania a bojovať proti niečomu a s niekým, ale aby sme skôr teda naozaj išli cestou pokoja, alebo toho takého bojovného, militantného tu máme na Slovensku už viac ako dosť. No, ešte to asi neskončilo v každom prípade, ale pán Pellegrini vyhral, bude prezidentom. Čo od neho očakávate ako ministerka kultúry? To znamená, zo svojej pozície, čo by ste chceli, aby pre kultúru urobil? My sme sa už v podstate o tom aj rozprávali, kedy ešte ani neprebiehala kampaň. Myslím, že sme sa stretli práve na predstavení v Slovenskom národnom divadle. Už tedy sme rozprávali o oslavách Slovenského národného povstania, ktoré budú 29. augusta na konci leta, kedy je teda 80. výročie. A pamätáme si, ako teda oslavovali tá predchádzajúca vláda. Nehovorím. Myslíte si, že to bolo pod tlakom povedzme všetkých tých mimoriadnych opatrení, ja neviem, koronavírusu? Práve som chcela, hneď som teda, len ste mi do toho vošli, že nemyslím to obdobie počas covidu, myslím to obdobie, kedy sa tam nejakým spôsobom uzamkli a nepúšťali tam teda nikoho a bola to len elita a politici. Ja si naopak myslím, že tieto oslavy SMP patria všetkým ľuďom na Slovensku. No a práve tieto oslavy sme aj preberali, okrem toho sú zahrnuté aj v programovom vyhlásení vlády, a teda, že vláda bude podporovať napríklad SMP a podobné oslavy národného charakteru. Takže sme sa rozprávali o konkrétnom programe, rozprávali sme sa o iných oslavách, ktoré sa chystajú a ku ktorým sa možno, že v rámci tohto rozhovoru dostaneme. Vieme veľmi dobre, že pán Pellegrini má veľmi rád kroj, a teda folklór slovenský, tak aj v týchto intenciách sme sa rozprávali. Čiže je tam cítiť to národné, to slovenské. Je mi veľmi smutno, že tu v Bratislave, ak začnete rozprávať o folklóre alebo o nejakej ľudovej tvorivosti, o dielniach, tak vám povedia, že to je svoloč a že to je už zastaralé. Ale mne je fakt z toho veľmi smutno. A to si myslíte, že to je taký všeobecný názor bratislavčanov? Pár ľudí, ktorí to vnímajú ako možno nejakú vidieckú aktivitu, ale je to naša história. To sú naše korene, to je to, z čoho vychádzame. Viete, mne keď povie moje dieťa, moja 10-ročná dcera, že keď išla Veľká noc a tieto sviatky a tradície, ktoré by sme mali teda našim deťom vštepovať, tak ona mi hovorí, že ja by som sama od seba. Mami, ja chcem, aby si mi dala ušiť kroj. A teda zisťujem, že kto by jej ten kroj ušil, nech ho má. Tak ako moja babka Nebohá ma obliekala do kroja. To bol celý proces a bolo to krásne. Mám z toho veľmi príjemný zážitok. Tak budem rada, keď jej dám ušiť ten kroj. Ale to ma potešilo, že to bol jej vlastný záujem. A toto chcem,
aby to bolo v tých našich deťoch, aby chceli a mali úctu k týmto veciam, o ktorých tu môžeme rozprávať. Aj mladá generácia. Lebo aj práve mladá generácia, tam je to najmenej. Aj deti, pretože prečo si z tohto nevezmeme napríklad z Ameriky príklad? Veď oni majú všade pred každým domom zástavu svoju. U nás vidíte niekde zástavu? V Slovensku? Mimochodom, keď sa bavíme o tých krojoch, Nemecko je toho plné, tam je úplne napríklad bežné. Keď sa robia nejaké oslavy, ľudia sa obliekajú do krojov. Berú to tam asi ako takú tradíciu, alebo také niečo. U nás to úplne, nie úplne, ale do veľkej miery vymyslo. Veď dnes sa budeme rozprávať aj o festivaloch, napríklad Východná, to je výkladná skriňa, v podstate Slovenska, veď je to festival, ktorý je v Európe špičkou, no, bol, a teda chceme mu toto aj prinavrátiť a to budem veľmi rada, ak sa nám to opäť podarí a ak naozaj teda tento festival vo Východnej bude trvať minimálne 4 dni, aby teda splnil kritériá medzinárodného festivalu a aby opäť bol takým lákadlom aj pre zahraničných turistov. No ja som to zaradil do okruhov na túto debatu, pretože som to našiel na vašej stránke, že ste riešili špeciálne tento festival vo Východnej. Bude to aj takou všeobecnou, ako keby prioritou ministerstva, folklór, festivály, podpora folklóru? Ja vidím, že máte k tomu nejaký osobný vzťah. Tak to je naša kultúra, to sú presne tie korene, o ktorých ste rozprávali. Treba do toho zahrnúť celé Slovensko a ja budem rada, ak do Východnej prídu aj ľudia z Bratislavy, nielen z Východu, zo Stredného Slovenska, ale že naozaj tam prilákame aj ľudí z Bratislavy, aj zo zahraničia, veď tam konec koncov budú folklórne súbory aj zo zahraničia, z Maďarska, z Česka, veď preto je to medzinárodný festival, ale on už tak nejako začal tak ako keby strácať takú tú pravú pôdu pod nohami, alebo to, čo sa od neho ako od folklórneho festivalu očakávalo. A to je to, čo chceme vrátiť medzi ľudí. Chceme, aby sa tam predávali výrobky, ktoré patria nám, Slovákom. Takéto typické slovenské, presne tá ľudová tvorivosť, ľudová kultúra, aby to tam tie 4 alebo 5 dní absolútne žilo. A aby aj deti, aby tam prišli celé rodiny, aby sa tie deti dozvedeli tú históriu nášho Slovenska, veď my na to môžeme byť fakt právom hrdí. A to je aj to, čo nám v zahraničí závidia. A ako ste sa vlastne prepracovali až v tejto pozícii, ja tomu poznamenané, vy ste ministerkou kultúry, ktorá pochádza de facto z médií. 20 rokov ste pracovali, podľa mňa, v takej najmainstreamovejšej televízii, v televízii Markíza, ktorá naozaj nevenuje zase nejako extrémne veľa priestoru týmto ľudovým témom folklóru, niečomu takémuto. Potom, no, mám tu poznamenané rôzne pozície od Telerána, televízne noviny, k moderovaniu vlastnej relácie a potom odchod do alternatívnych médií, do politiky a nakoniec sa z vás stala ministerka. Ako to má takú vnútornú konzistentnosť, tento ako keby životný postup? Tak o mne sa už popísalo veľmi veľa, veď už je to naozaj 20 rokov teda v televízii, predtým to boli 4 roky v rádiu, ale v tom Teleráne, keď som pracovala, to bolo 7 rokov. Tam sme pozývali folklórne súbory, žili sme folklórom a týmito ľudovými tradíciami, takže aj pokiaľ išlo Veľkú noc, Šibačku, takže tam sa to celkom tradovalo. Neviem, ako to je teraz televíziu nepozerám, nemám na to ani čas a naozaj potrebujem si oddychnúť od týchto záležitostí a snažím sa vypnúť hlavu, i keď fakt sú niekedy absolútne náročné. No a potom to bolo 11 rokov v televíznych novinách, medzi tým ešte nejaké zábavné relácie. Napríklad Cestoviny, to bol úžasný formát, ktorý, to dávam teda ako návod, že mohli by to vrátiť späť do vysielania, pretože to bolo presne o tom Slovensku, sa cestovalo po Slovensku, išlo sa do regiónov, do miest a cez tie mesta sa vlastne spoznávalo, že čo tam je zaujímavé v rámci toho cestovania, na čo sa môžu prísť pozrieť do tých miest alebo do tej krajiny. Teda do tej... Má to s tým Teleránom možno spoločne takú tú autentickosť, lebo aj to Teleráno, naozaj to nebolo jednoduché stávať, ja neviem, o 4. ráno a potom tam s úsmevom mať, povedzme, tých folkloristov, ale bolo to bezprostredné. Proste tam, keď niečo spadlo zo stola, tak to proste padlo a muselo sa ísť ďalej. Tieto cestoviny to mohlo byť tiež podobné. Na mieste rozprávať sa s ľuďmi.
Tak áno, však všetko to bolo autentické, lebo sme oslovovali ľudí na ulici. V podstate tam si neviete niečo predpripraviť, ako v divadle, že máte scenár alebo v seriáli. Tam ste išli vyslovene tak, ako išiel život a podľa toho sa to aj strihalo. Zažili sme tam veľmi veľa príjemných, fakt len príjemných vecí. Sme tam zažili s môjim bývalým kolegom Jankom Dubničkom a bola to úžasná relácia, lebo ja aj cez tie cestoviny som spoznala tú mentalitu tých ľudí v jednotlivých regiónoch nášho Slovenska, čo je úžasné. Takže ľudia nech cestujú po Slovensku, lebo máme čo ponúknuť. Mimochodom, ak majú cestovať po Slovensku, vy máte priestor ako keby dvojnásobný. Vy ste ministerka kultúry, ale Slovenská národná strana má aj ministerstvo športu a cestovného ruchu. Konečne. V podstate sa očakáva, že by to sa nejako dokázalo spojiť a podporiť tak cestovný ruch ako šport, ale aj kultúru. Súvisí to veľmi jednoducho. Obnovíte nejakú pamiatku, no tak sa turisti môžu na ňu chodiť pozerať v teoretickej rovine takto. Ako je to v praxi? Už ste boli s pánom Kekettym, rozprávali ste sa na túto tému? Tak okrem toho, že sa stretávame vždy na vláde, tak samozrejme, že sme spolu aj komunikovali na túto tému a presne tak, ako hovoríte, ja mám rovnaké očakávania, ktoré verím, že sa nám podaria naplniť, pokiaľ ide o teda cestovný ruch. Chceme robiť gotické cesty po Slovensku, teda naozaj prilákať tých ľudí. V rámci projektu Ľudia a hrady, ktorý mal nejakým spôsobom už nebyť funkčný, sme sa rozhodli aj v spolupráci s Erikom Tomášom, s Ministerstvom práce, sociálnych vecí a rodiny podporiť tento projekt, aby sa teda opravovali hrady a zámky. A vy nejak pochádzate z tej istej televízie s Erikom Tomášom, teda si keď spomínam, on tam tiež začínal. Áno, ale on robil v spravodajstve, ja som robila v publicistike, až potom, keď som ja teda prišla do spravodajstva, myslím, že on tam vtedy už v redakcii ani nebol, myslím, že vtedy už bol politicky aktívny. Tak, a tie gotické cesty, čo to teda je, čo si mám pod tým predstaviť? Gotické cesty znamenajú to, že presne pôjdeme do tých jednotlivých regiónov a tým, že Slovensko je bohaté na hrady a zámky a preto sme aj otvorili tento projekt, kde marginalizované skupiny dokážu nielen pracovať, ale aj pomôcť Slovensku a hlavne ide tu aj o socializáciu. A potom môžeme vidieť aj výsledky, že sa teda niečo podarí opraviť. Čiže sa vlastne prepojí ten rezort sociálnych vecí, ktorý môže vlastne tou svojou podporou získať pracovnú silu na to, aby sa mohlo niečo obnoviť. Áno, veď on, ten projekt bol ako taký veľmi dobrý a správny a aspoň nejakým spôsobom sa teda pokúsime opraviť tieto hrady a zámky, i teda mimo ďalších záležitostí, ktoré sú teda vyššieho finančného charakteru. No a potom sú to gotické cesty tým, že my máme veľa hradov a zámkov, že sa vytýči nejaká trasa, po akej sa pôjde. Samozrejme, že muselo by sa to urobiť aj s tým, že si teda to nájdete na Google, aby ste vedeli presne, že akou trasou, tak už s tou modernou technológiou treba spolupracovať, aby sme si vedeli, dnes si všetko vygooglíte. Dnes deti nevedia založiť oheň, ale si to vygooglia. Alebo teda odkiaľ pochádza mrkva v supermarketoch, lebo dnes to teda žijeme v takom modernom svete. Tak aby sme mali presnú trasu vytýčenú po našich hradoch a zámkoch, nejaký úsek v nejakej časti nášho Slovenska. Ak sa bavíme o tej obnove kultúrnych pamiatok, spýtam sa vás aj vo všeobecnosti, ako máte koncepciu na ministerstve, ale mám tu príklad. Vy ste veľmi rýchlo našli peniaze na obnovu strechy Slovenskej filharmonie v sume 300 000 eur, ale zobrali ste ich zo zdrojov na projekty boja proti dezinformáciám. Chcem sa spýtať, že peniaze na korektné novinárske informovanie podľa vás netreba? Nebolo by lepšie nájsť tie peniaze pre filharmoniu niekde inde? Máte na mysli dotačný program TEĎ, teda boj proti dezinformáciám, mediálna výchova. Mediálna výchova je absolútne dôležitá na našich školách. My ju samozrejme zaradíme, ale v úplne inej forme, ako bola zaradená. Čiže v tomto peniaze na to pôjdu, ale už z nejakého iného, inou formou. Momentálne máme iné priority a keďže sme v stave, kedy musíme meniť aj zákonom fondy, o ktorých tiež teda môžeme rozprávať, ku ktorým sa opozícia veľmi teda takým kričiacim spôsobom vyjadruje, ale je opozícia, čiže má na to plné právo. Tak podobné to bolo aj v tomto dotačnom programe 5 na boj proti dezinformáciám, mediálna výchova. A
tento projekt bol od začiatku tak očividne krivý, že sme museli zasiahnuť. My sme sa vyjadrovali k tomuto projektu niekoľkokrát, spomínali sme konkrétne mená. Viete, tam sa vytvorila nejaká skupina, ktorá pozostávala z progresívneho Slovenska, z ľudí, ktorí boli blízki prezidentskému palácu, potom tam bola strana Spolu, teda ľudia blízki progresívnym mimovládkam. No veď, ako je to asi aj logické, ak si zoberiete, že vlastne to ministerstvo viedla pani Hroncová vo vláde, ktorú menovala pani prezidentka, to bola jej vláda, tak minimálne sa asi dá očakávať, že tam asi ideovo vzala ľudí takých, ako bola ona. Proste kto jej vyhovoval, takí tam pracovali. Ide o to, či ten projekt bol zlý. No, ten projekt bol postavený veľmi zle. Bol postavený tak, že ľudia ako Milo, Hybš, Goda, to asi nie je tajné, že sú to ľudia blízki mimovládkam, progresívnym, tak si to vystavali tak, že financie našich daňových poplatníkov z rezortu Ministerstva kultúry by putovali predovšetkým na ich výplaty. Ako mimovládne? Samozrejme. To by, ako to pre mňa jednoducho nebolo veľmi v poriadku a musela som sa na to pozrieť trošku iným uhlom pohľadu. A vlastne celý tento dotačný program 5 bol takým zvláštnym spôsobom, ako keby predpripravený, ako keby predschválený. A tým, že som teda zasiahla a povedala som si, že aha, tak tie peniaze budú asi lepšie využiteľné na spomínanú redutu, to je tiež skvost historický, pre nás je to ozdoba Bratislavy, ako na niečo, kde tie peniaze sa v podstate rozprchnú a urobí sa čo. Pýtam sa, aká by to mala byť mediálna výchova? A ďalšia otázka, proti akým dezinformáciám chceli oni bojovať? Práve títo ľudia z progresívnych mimovládok. Čo sú to podľa nich tie dezinformácie? Lebo ak sa rozprávame o tom, že žijeme v demokratickej spoločnosti, ak sa tu rozprávame o tom, že buďme liberálni, veď ja som svojím spôsobom liberál. Mne je absolútne jedno, kto si čo robí, nech si slobodne koná, ako chce, ale nech mi niekto nevnúcuje, čo si ja mám myslieť a že to, čo si myslíte vy, je to najsprávnejšie. A keď si budem ja myslieť niečo iné, tak je to absolútne zlé a je to dezinformačné. Čiže vy ste to vnímali skôr ako cenzúrny program, než ako program na obnovu alebo ochranu korektnosti? No to išlo jedno s druhým, lebo keď som sa pozrela, ktorí ľudia stoja za tým a čo vlastne chcú urobiť, no tak z toho vám vyjde jednoduchý výsledok. Nemalo to vašu dôveru. Dobre, poďme k tej obnove kultúrnych pamiatok vo všeobecnosti. Ako bude pokračovať? Máte pred sebou ešte skoro 4 roky volebného obdobia, iba sa začalo. Čo máte pripravené na obnovu kultúrnych pamiatok? Tak zákon o ochrane pamiatkového fondu už je v legislatívnom procese. Chceli by sme ho predložiť, predpokladám, že v júni tohto roka. Ideme po vzore našich krajín v rámci Európskej únie. My máme filozofiu takú, že potrebujeme opraviť naše kultúrne pamiatky, lebo veď si to zaslúžia. Ale my musíme v prvom rade prekvalifikovať tieto kultúrne pamiatky, že nie všetky musia byť štátne kultúrne pamiatky, národné kultúrne pamiatky. My ich máme tak veľmi veľa, že keď si to porovnáme, to naše číslo vzhľadom na počet obyvateľov, napríklad s Maďarskom, tak my ďaleko prevyšujeme. Preto tá kategorizácia sa musí zmeniť. Toto je naša priorita. No a potom sa budeme zameriavať na jednotlivé národné kultúrne pamiatky. Nie je možné predsa, aby na všetko, na čo ukáže pamiatkový úrad, sa stalo národnou kultúrnou pamiatkou. Chcete špecifikovať, zúžiť tú množinu. Počet národných kultúrnych pamiatok, aby sme mohli zefektívniť našu činnosť. Tým pádom zostane viacej peňazí na tie, ktoré opravu, ostanú. Na konkrétne. Na konkrétne opravy. Mám tu otázku na personálne zmeny vo vašom rezorte. Keď som hovoril, že pani Hroncová si logicky zobrala jednoducho na to ministerstvo ľudí, ktorým ona dôverovala a ktorí proste jej komendovali aj názorovo. Robí to každý. To znamená, robíte to aj vy. Vtedy nebolo toľko kriku okolo toho. Pamätáte si, že by to bolo niekde medializované, že kto sa vymenil z nejakého postu v rámci inštitúcií? To znamená, ja chcem povedať, že výmeny sú normálne, ale vždy musia mať nejaký význam, zmysel. Nemá význam meniť len preto,
aby sa vymenil človek, ktorý určite tam predtým bol. Súhlasím. Čiže musí to tam byť nejakým spôsobom podložené. Mám tu dve najnovšie. Bolo okolo toho veľa kritiky, hlavne z opozičnej strany. A to je výmena riaditeľov Slovenskej národnej knižnice v Martine a Medzinárodného domu umenia pre deti Bibiana. Pani Katarínu Krištofovú a Zuzanu Liptákovú ste vymenili za Ivanu Kostrabovú a Petru Flach. Pani Kostrabová, myslím, tam robila aj predtým, len nie teda riaditeľku. Pani Flach prišla z externého prostredia. Prečo ste pristúpili k tejto výmene? Už keď som prišla na ministerstvo kultúry, tak ako sme teda, ako ste vy povedali, že každou výmenou sa niečo začne diať, tak sa začalo aj diať. A keďže ministerstvo kultúry malo pri mojom nástupe 30 inštitúcií, tak samozrejme z jednotlivých inštitúcií začali chodiť k nám na ministerstvo kultúry chodiť listy. Takzvané, nehovorím, že udania, ale skôr taký popis jednotlivých ľudí z tých inštitúcií. No a máme také zložky, hej, čiže hromadia sa a hromadili sa. A keď sa vám hromadia a opakujú sa od rôznych ľudí, tak musíte sa začať zaoberať tým konkrétnym človekom a čo sa vlastne deje v tej inštitúcii. Samozrejme, robíte nejaký audit, prehľad ich činnosti. Máme pravidelné porady, aby sme sa teda stretávali s riaditeľmi inštitúcií. No a podobné sa čosi udialo napríklad aj v rámci Bibiany, kde teda sme poprosili pani riaditeľku, aby sme sa dohodli v rámci rozviazania pracovného pomeru, keďže tam bolo veľa negatívnych reakcií na jej osobu. Zvláštne bolo, že po prepustení, kedy teda sa jej ponúkla ďalšia možnosť, že nemusí teda odísť z tejto inštitúcie, ale môže v nej naďalej pracovať, tak sa teda rozhodla, že odíde, tak sa objavila fotografia zamestnancov, ktorí teda dali tú fotografiu, že oni stoja za touto pani riaditeľkou Liptákovou a teda, že sú proti jej odvolaniu. Čo sa v minulosti nikdy nedialo a boli takéto výmeny úplne bežné. Takže niektorí ľudia, ktorí sa ocitli na tej fotografii, to boli tí zamestnanci, im bolo povedané, že sa idú na pamiatku odfotiť pre ňu, že sa nejdu fotiť ako v podstate protest proti ministerstvu, že si dovolilo odvolať pani Liptákovú. Takže boli oklamaní. V tejto inštitúcii robili... Chcem povedať, že toto sú také ako keby detaily toho celého. Mňa by skôr zaujímalo presne tá logika toho, prečo ste sa rozhodli, že vymeníte a prečo ste sa rozhodli pre takúto výmenu? A tam bolo veľa tých negatívnych informácií, bola tam vysoká fluktuácia zamestnancov. Boli prepustení starí zamestnanci, ktorí sa teraz vracajú, čiže pani riaditeľka tam robila personálne výmeny takého väčšieho charakteru. A tí ľudia, ktorí boli prepustení, tak sa teraz vracajú. To je jedna známka. Ďalšia známka je to, že ona stále zavádzala nejaké nové trendy. Tam sa vytvorila skupina nejakých progresívnych mladých ľudí, ktorí povedali, to je jediná inštitúcia pre deti na Slovensku alebo v rámci teda ministerstva kultúry. A oni povedali, že deti nepotrebujú nič. Im stačia guličky do bazéna. Prosím. To mi je z toho asi trošku smutno. Aby sme nepodporovali, opäť sa vrátim k tým tradíciám. Veľká noc? Prečo sa tam nemalovali vajíčka? Nepodporovalo niečo? Alebo niečo sa nekreslilo v rámci týchto tradícií? Prečo pani riaditeľka hovorí tejto novej, ešte teda to, veď tam prebehne výberové konanie, čiže ona je zastupujúca. Prečo jej nepovedala, teda prečo jej povedala, že musí rešpektovať nové trendy, literatúru LGBTI, že deti sa môžu meniť a tak ďalej. To... Čiže pre vás to aj ideovo nebolo to zlučiteľné s tým, ako si vy predstavujete. To je len jedna časť, ale potom je tu bienala ilustrácií, ktoré trvá od roku 1967. Minulý rok skoro toto obrovské podujatie nebolo práve vďaka neschopnosti pani Liptákovej, bývalej pani riaditeľky. Pýtam sa prečo. A ďalšia vec je, ešte aby sme sa teda vrátili k tomu, na takýto post musíte spĺňať nejaké podmienky. Podmienkou na to, aby pani Liptáková mohla robiť riaditeľku tejto inštitúcie, bola minimálne 5-ročná prax riadenia nejakého kolektívu. Toto tam nemala. Ale museli sa obuť do novej zastupujúcej riaditeľky, pani Petry Flach, ktorá takúto požiadavku spĺňa.
Tam sa argumentuje tým, že ona je ekonómka, to znamená... Kto má riadiť takúto inštitúciu, ak nie ekonóm? Že nie je umelec. Aha, no veď toto je, áno, tak tých umelcov, ktorí tam dávali tú progresívnu literatúru, tie nové trendy, ďakujeme. To, ak toto je teda to nové umenie, to si neprosíme. Ale práve tam sú veľké problémy v rámci ekonomiky. Táto inštitúcia bola pred zánikom. A Slovenská národná knižnica, tam tiež došlo k zmene. Ale tam ste menovali pracovníčku, ktorá tam aj predtým robila. Áno, aj ekonomku, hej. Áno. Čiže tam bývalé vedenie tam opäť nezvládlo tam digitalizáciu kultúrneho dedičstva. Tam sa digitalizovalo to, čo sa digitalizovať nemuselo, ale digitalizovať napríklad knihy z 19. a 20. storočia, to sa digitalizovalo v minimálnej miere. Tam sa digitalizovali nové časopisy a teda veci, ktoré si viete teda nájsť aj v počítači a podporuje to aj ministerstvo školstva, ale tie staré veci z toho 19. storočia, veď to sa zničí, to sa zlikviduje. A kto za toto bude brať zodpovednosť? To je jedna vec. A ďalej, pripravenosť tejto inštitúcie voči kybernetickým útokom 0 bodov. Čiže tam ste videli jednoducho ako keby slabé vedenie, zlý manažment. Absolútne. Ešte taká politická bodka za týmito personálnymi vecami. Opozícia kvôli tomuto plánuje odvolávaciu schôdzu v parlamente. Chcem povedať, že taká tá odvolávacia schôdza, to je niečo, čo väčšinou nekončí odvolaním ministra, respektíve raz to skončilo, bol to pán minister zdravotníctva Soboňa za HZDS v roku 1993. To znamená, je to ťažká história. Odtedy si vždy vládna koalícia dá pozor, má väčšinu v parlamente, tak si ministra nenechá odvolať. Napriek tomuto opozícia robí nie preto, že dúfa odvolanie, ale preto, aby mohla predniesť svoju kritiku v pléne Národnej rady. Ako sa k tej schôdzi staviate vy? Viete, ja tomu hovorím, že to je taká veľká tma, ktorú musíte presvietiť, lebo vždy, keď do nejakej obrovskej tmy dáte trošku svetla, tak to dokáže to svetlo presvietiť. Oni a priori nesúhlasia so všetkým, čo robíme my. Tak je to ich voľba, sú opozícia, ale aj s dobrými vecami, s ktorými chcete ísť von, tak oni a priori nesúhlasia. Viete, keď pani Jaurová povie, že otec, mama a dieťa sa zasmiala v jednom takomto rozhovore, je to smiešné, že toto máme považovať za rodinu. Mne to smiešne nie je takéto vyjadrenie sa ženy, matky, lebo pre mňa otec, mama a dieťa bude tvoriť vždy rodinu a základ spoločnosti. To je tá klasická konzervatívna rodina, aspoň v konzervatívnom vnímaní. Oni to práve chcú doplniť aj tými novšími formami, ktoré tiež považujú za rodinu, to znamená rôzne partnerstva, aj LGBTI. Mm-hmm. To ako logicky asi nebude priorita ani vašej strany. Vy ste z koho vznikli? Z muža a zo ženy, hej? A tu sa vráťme k tomu liberálnemu vnímaniu toho, čo chceme robiť. Je mi úplne jedno a samozrejme, ak ma to neovplyvňuje v mojom živote a nič mi nenútia, tak nech si robia, čo chcú. Fakt mi je to úplne jedno. A buďme k sebe slušní, zdvorili a rozprávame sa slušne. Ale tu sa vytráca slušná forma. Čokoľvek urobím na ministerstve kultúry, nechcete vedieť, čo mi tí ľudia z progresívneho zázemia píšu. To sú, vidíte aj teraz, včera sme mali vládu na východe, na východnom Slovensku a pán Takáč, pán minister, povedal, že bol atakovaný nejakým človekom na toalete. Videli sme, čo dal pán Kaliňák, že tam po ňom vykrikoval nejaký človek. Viete, takéto niečo veľmi zlé. A potom pani prezidentka povie tak veľmi empaticky, že buďme k sebe slušní. Ale to bolo asi z tohto pohľadu možno pozitívne, pretože sa snažila to upokojiť. Trošku neskoro. Mohla to spraviť skôr, ale spravila prečo to. Prečo si ale... Áno, dobre, v poriadku. A keď mne vykrikujú pod mojimi oknami, kreslia mi tam hanebné obrázky, keď boli tie protesty pred voľbami prezidenta. Ale fakt, že úplne cez čiaru, vtedy nepovedala ani slovo, že prestante, to je žena, alebo si mala zastať ako ženu. Tu vznikne niečo, že pán kolega Taraba povie, čo malo byť vysielané v Slovenskej televízii miesto nejakého medailónu o nejakej herečke a pritom nepovedal naozaj nič zlé, veď on nehovoril nič o tej herečke.
A už to teda z toho... Pani Fialovú teraz. Áno. A už z toho urobil veľké halo. Pani Fialová povie, že mňa by priviezala k múru. To je v poriadku? To je... Príde mi to trošku akože cez, lebo ja by som si ani na jednu z týchto žien nedovolila povedať niečo podobné. Že by ju mali priviazať k múru, alebo že by ju mali vyhodiť z okna a rozliať sa tam na krv. A je to podľa vás možno nejaká nervozita po prezidentských voľbách, alebo je to dlhodobý trend? Z psychologického charakteru je to hlavne prejav ich vnútra a ich vnímania sveta. Mám tu otázku na slovenskú televíziu. Prečítam to zo správy TASR, v akom je to štádiu, ako to zachytila tlačová agentúra Slovenskej republiky. Návrh zákona o slovenskej televízii a rozhlase, ktorý priniesie zmeny v súčasnom RTV, sa odkladá, pokiaľ sa k nemu nevyjadrí legislatívna rada vlády SR, to je správa TASR z 25. marca. Pre TASR to uviedla riaditeľka odboru komunikácie ministerstva kultúry Petra Bačinská. Ministerstvo kultúry ešte 11. marca predložilo do skráteného medzirezortného pripomienkového konania návrh zákona o slovenskej televízii a rozhlase a tak ďalej, a tak ďalej. Je tu rozpísané, čo sa tam malo meniť. Neviem, či má zmysel to čítať, lebo sa to zastavilo. Chcem teda vedieť, čo s tým bude ďalej. Nič sa nezastavilo. Ten legislatívny proces naďalej ide a veľmi intenzívnym tempom. Tam bolo, myslím, že 324 pripomienok. 327. Čiže celkom vysoké číslo, i keď k medveďom bolo veľa vyššie. 70-80% z nich, ale väčšina z nich, z týchto pripomienok sa opakovali, už sú zapracované v legislatívnom návrhu. A budúci týždeň máme veľké sedenie s koalíciou, s koaličnými partnermi, aby sme už dali finálnu podobu tomuto zákonu. A koncom apríla bude už predložený na vládnom zasadnutí na vláde a predpokladám, že už potom pôjdeme s tým von. Čiže je to v procese, ale keďže je to najväčšia výzva aj v rámci ministerstva kultúry, aj v rámci teda tejto vlády, tak musíme si dávať pozor na každý detail v rámci tohto legislatívneho zákona. Ja som do tematických okruhov úplne na záver tejto debaty zahrnul podporu výročí. Ja si totiž to za svoju kariéru pamätám, že ministerstvo kultúry v minulosti zvyklo robiť aj také dlhodobejšie projekty, ktorými sa pripomínala slovenská história. Neviem, či si spomínate, keď bolo 1150. výročie príchodu Cyrila a Metoda na Veľkú Moravu, tak to naozaj niekoľko mesiacov tým Slovensko žilo. V posledných rokoch naozaj mali sme tu koronavírus, máme vojnu na Ukrajine. Proste na toto sa ako keby zabudlo. V podstate sa predpokladá, že národne orientovaná ministerka by v tom asi mohla pokračovať. Takže je to tak? No, vy ste to v podstate povedali v tej vašej otázke, že niečo tu bolo a celý národ tým žil. Potom prišla nejaká korona, konflikt na Ukrajine a zrazu ako keby tu nič iné neexistovalo. Treba si vytiahnuť aj štatistiky po tej korone, že čo sa tu dialo so spoločnosťou a čo sa tu deje so spoločnosťou, že kde sa nachádzajú deti, ako sa zvýšili psychické problémy detí, ako sa zvýšili samovraždy detí, ako sa zvýšilo také odstrihnutie sa od sociálnych skupín a deti si vystačia s tými mobilmi a tak ďalej. A práve tieto slávnosti, ktoré patria nášmu národu a patria Slovensku, by to mohli aspoň trošku ozdraviť a vrátiť tých ľudí do ulic a k tým spoločným oslavám a stretnúť sa napríklad v Banskej Bystrici pri oslavách 80. výročia SMP 29. augusta, že sa tam stretneme, že sa tam porozprávame. Viete, my sa nepotrebujeme uzatvárať pred tými ľuďmi, ale naopak ich prizvať k nám a preto sme radi, že tam bude aj úľu naša inštitúcia, že tam budú stánky s výrobkami, ktoré vyslovene sú takým našim odkazom a že si tam tí ľudia kúpia niečo, čo má nejakú výpovednú hodnotu, pokiaľ ide o ľudovú tradíciu. Najnovšie nás vlastne čakajú 1. mája
oslavy vstupu Slovenska do Európskej únie. To je 20. výročie. Tento rok nám to tak vyšlo nejako tie okrúhle výročia. A všetky tieto a ďalšie, spomínali ste Cyrila a Metoda, ktoré budeme robiť tu na Devíne. Opäť to budú veľkolepé oslavy a dramaturgiu a celé to podujatie v podstate sa už vopred pripravuje, lebo očakávame, že to bude veľkolepé. Je to s podporou vlády. Je to v programovom vyhlásení vlády. A vláda teda povedala, že bude absolútne súčinná a bude podporovať tieto aktivity. A preto som šťastná, že môžem stať pri tom. A pevne verím, že sa nám to podarí, že sa stretneme s ľuďmi pri týchto aktivitách a budeme ich informovať o tom a pozývať ich, aby prišli. Ďakujem pekne. To bola posledná otázka našej dnešnej debaty. A za účasť ďakujem pani ministerke Martine Šinkovičovej. Ďakujem veľmi pekne. A my sa v našej relácii stretneme opäť na budúci týždeň. Dovidenia. Dovidenia.